Až 70% rozvodov po 40-ke iniciujú ženy. Prečo? Keď hormóny klesajú, mozog prechádza obrovskými zmenami a bez pochopenia to začneme hádzať na partnera, deti, rodičov či prácu. Nikoho nenapadne, moje telo sa mení, potrebujem podporiť mozog. A keďže sa o tom otvorene nehovorí, frustrácia sa valí navonok. Sleduj ma, na konci poviem tajomstvo a účinné metódy nájdeš v mojom profile. Roky ku mne prichádzali ženy so slovami pomôžte mi, nech nemusím stále behať po lekároch. Nikto nerieši mozog, hormóny ani životný štýl, ktorý všetko zhoršuje. A my potom máme pocit, že sa do peka strácame sami sebe. Ak chceš mozog podporiť prirodzene a bez liekov, títo gumy pomáhajú mnohým ženám zvládať frustráciu aj hormonálne pády. Ashwagandha upokojuje stres a čistí myseľ. Zázvor znižuje zápal a odstraňuje únavu aj emočnú hmlu. Black Muesli dodáva vitalitu a pomáha spáliť tuk pri nízkej energii. Gokšura podporuje hormóny pre lepší spánok a trpezlivosť. Ženšen uvoľňuje bolesti a zlepšuje sústredenie. A Shilajit, himalajská živica s 85 plus minerálmi, regeneruje telo, spomaluje starnutie a zlepšuje jasnosť mysle. Značka, ktorú odporúčam pacientom, je Wellness Nest. Čisté, organické, vegánske gumy bez ťažkých kovov či lacných výplní. Kliknite hneď teraz na odkaz v mojom profile, kým sa opäť nevypredajú. Práve spustili vylepšenú receptúru so zľavou 50%. Kúpte si ju teraz a získate dopravu zdarma plus darčeky zdarma podľa hodnoty vašej objednávky. Kliknite hneď, pretože ponuka čoskoro končí.